Budem mať aj dneska obhliadku tohto domu v Hosťovciach. Tak kým čakám na klienta, tak vám tu nahrám túto malú video obhliadku aj pre tých, ktorí neviete čo s časom napríklad a chceli by ste sa pozrieť, ako tento dom vyzerá. Toto máme takú vstupnú halu. Tento dom je výnimočný v tom, že môže byť aj ako štvorizbový, aj ako päťizbový, lebo tuto máme takúto veľkú predsieň, ktorá v prípade, že by sme potrebovali 5 izieb, vie byť využívaná ako obývačka. Tuto je ešte priestor, je tam komín, je tam možnosť dobudovať si nejakú piecku na drevo. A teda v prípade, že by nám stačili 4 izby, tak by sme to mohli ponechať ako predsieň. Tu máme obývačku. Všetky tieto izby v tomto dome majú vymenené okná a majú balkóny, takže sú pekné, vzdušné, presvetlené. Samozrejme sú aj priestranné. A čo je skvelé na tomto dome, čo nebýva samozrejmosťou úplne všade, pri starších typoch domov, že je tu tá obývačka pri kuchyni. A tá kuchyňa je tiež veľmi priestranná. To znamená, že ak by sme to potrebovali a chceli prepojiť, tak by sme to nepotrebovali nejako by sme nepotrebovali do toho konštrukčne zasahovať, iba by sme tuto zvesili tieto dvere. No a máme to celkom také prepojené potom, ten priestor. Tuto máme špajzu pri kuchyni a tá špajza nám môže v budúcnosti slúžiť aj ako kúpeľňa, pretože sa nachádza rovno pod hlavnou kúpeľňou, ktorá je hore. Takže tu vieme ľahko dobudovať sprchovací kút a aj umývadlo. A vedľa tejto špajze máme toaletu spodnú, alebo teda hosťovskú, vo veľmi slušnom stave. Tuto máme dvere do pivnice, tie si pôjdeme ukázať neskôr. A tu máme schodisko do hora, kde už máme plastové okno na miesto sklobetónu, takže tam máme celkovo takú jednu prácu nepríjemnú menej. A na tomto hornom podlaží máme východ na balkón, ktorým vidíme do záhrady. A máme tu tieto 3 nepriechodné izby, čo tiež nebýva v starších domoch samozrejmosťou. No tým pádom tu vieme mať 3 samostatné jednotky. Jedna, druhá spálňa, tretia spálňa. Všetky takisto s balkónmi. A tu máme hlavnú kúpeľňu. Tá hlavná kúpeľňa takisto je veľmi zachovala, čiže ak by sme nemali hneď prostriedky na to, aby sme ju nejako zásadne renovovali, tak by nám možno stačilo ju len natrieť alebo potiahnuť nejakou mikrocementovou stierkou, omietkou. Ukážem vám teda aj ten balkón. Pozemok tu máme 7-árový, čiže niečo vyšlo 7 árov. To nie je ani veľké, ani malé. Je to veľmi fajn na tú starostlivosť. No, po stranách máme pozemok ohraničený oplotením. Vzadu je vykolikovaná tá hranica toho pozemku. Máme tu túto skvelú, vysokú, veľkú čerešňu, čo za mňa je na nezaplatenie. Pri každom dome má byť jedna veľká čerešňa za mňa. No a tu máme ešte liesku, ktorá by nás mohla po prípade asi aj obliecť, ak by bolo treba. A tuto je ešte taký záhradný domček, ktorý môže byť využívaný na skladovanie nejakých kosačiek napríklad. No, vraciame sa do domu. Opäť pohľad na schodisko. No. A teda v prípade otázok ma kľudne kontaktujte, rada vám ho aj osobne ukážem, ten dom. Celý dom je podpivničený ináč. A tam máme potom aj to zázemie technické, kde by ste mohli mať peknú, sexy nejakú práčovňu a takisto aj technické zázemie tam máme. Budem rada, ak mi napíšete kľudne do komentárov, ako sa vám páči. A vravím, v prípade potreby volajte, píšte. Majte sa. Dovi.